Ahojte, dnes si ukážeme takú rýchlu dekoráciu na stôl z listov, z tekvíc. Takže nazbierali sme si listy, ktoré iba takto poukladáme. Je to veľmi rýchla a pekná dekorácia. Čakáme nejakú návštevu alebo kamarátku na kávu, rýchlo spríjemniť prostredie, takto si naukladáme. Listy, tak môžeme si tam podávať takéto guličky, plody z javora, šipky, úplne takto jednoducho, z brečtanu, plod. Tak. To je z paviniču plod. Teraz sa pavinič veľmi krásne vyfarbuje. Takže môžeme použiť. Tak. No a do stredu dáme takúto tekvičku, do ktorej vydlábeme dieru a môžeme tam dať kahanček. Takže tieto ozdobné tekvičky sú dosť také tvrdé. Tak si to najskôr takto narežeme a potom to skúsime nejakým šrobovakom vydlábať von. Takto. Takže skúsime to. Tak. Takže sa nám to trošku podarilo. Tak. Takže môžeme si vydlábať dužinu von. Berieme si na to takú tekvičku, ktorú môžeme dolu aj odrezať, aby nám to pekne držalo. Tak. A vnútrajšok si môžeme vyslať nejakým takýmto materiálom, aby nám tam ten kahanček neprepadol dolu. Samozrejme dbáme na bezpečnosť. Keď odchádzame, tak musíme zhasnúť kahanček, aby náhodou sa niečo nestalo. Takže takto nám to vyzerá. Takže teraz len už na takýto prichystaný tanierik z listov položíme tekvicu. Môžeme tam dať ešte aj oriešky pridať. Takže takto vyzerá dekorácia na stôl.
A môžeme robiť kávičku.